Ahojte pri ďalšom dieli na našom YouTubeovom kanáli Dahua Technology Czech & Slovak. Dnes sa spolu pozrieme na papier. Prečo papier? Nebojte, nie je obyčajný, ale elektronický. Ak nepoznáte elektronický papier, tzv. e-ink, poďte s nami sledovať dnešné video. Prečo sa pozeráme na elektronický papier? Pretože Dahua predstavila novinku a to sú elektronické cenovky. Ak vás zaujíma, ako to funguje a čo s nimi dokážete, sledujte dnešné video. Najväčším benefitom elektronického papiera je to, že spotrebováva energiu len vtedy, keď sa prekresluje. To znamená, že tak ako vidíte, daný displej som rozobral z našej cenovky, ostal len samotný displej, nie je zapojený do žiadnej batérie, nie je zapojený nikam, aj napriek tomu je vidieť text, ktorý som tam naposledy dal. Celá technológia je teda postavená na tom, že jednotlivé pixely sú vykresľované v rôznych farbách. My podporujeme trojfarebné displeje, a to biely, čierny alebo červený, respektíve biely, čierny a žltý. Poďme sa spolu pozrieť, aké všetky displeje ponúkame. To znamená, tak ako vidíte na nasledujúcich záberoch z našej web stránky, máme rôzne veľkosti, pričom tie jednotlivé veľkosti sa líšia samozrejme rôznymi vlastnosťami. Okrem toho samotného prevedenia, o ktorom som už hovoril, že máme farby biela, čierna, červená, respektíve biela, čierna a žltá, máme prevedenie aj do mrazáka, to je toto prevedenie. Je veľmi ľahko identifikovateľné, že zo zadnej strany je modré, nie je klasicky šedé, alebo teda biele, ale je tam táto modrá farba. To znamená, že daný displej vie fungovať až do nejakých minus 25 stupňov. Špecifikum týchto mraziarenských štítkov je to, že vedia fungovať iba v dvoch farbách. To znamená, pozor na to, pre tie štítky, ktoré sú určené do minus 25 stupňov, platí to, že vedia zobrazovať iba bielu a čiernu farbu. Pre všetky ostatné platí to, že vieme zobrazovať bielu, čiernu a červenú, respektíve žltú, ako bolo spomínané. Tak ako si môžete všimnúť na týchto záberoch, máme prevedenie so sklíčkom, ktoré je teda ochranné, aby ľudia, ktorí budú ťukať do toho displeja, aby ho nezničili, alebo takto vyzerá ten najzákladnejší model, ktorý nemá to ochranné skličko. Zase jeho výhoda je, že tým, že nemá to ochranné skličko, tak tá čitateľnosť je ešte o to lepšia v porovnaní s tým obyčajným skličkom, ktoré je na tom e-inku umiestnené. Základná topológia systému je veľmi jednoduchá. V systéme máme APčko, toto APčko viete buď napájať cez POEčko a využiť internetový port, alebo teda, ak by ste nechceli využiť POE, tak musíte využiť POE injektor, napojíte ho do systému a teda komunikuje buď cez TCP/IP pomocou internetu, alebo Wi-Fi. Všetko, čo on odosiela do nášho cloudového riešenia, potom komunikuje s displejmi pomocou Bluetooth technológie. Vďaka tomu vieme na jedno APčko umiestniť až 2000 takýchto elektronických štítkov. Keby ste chceli umiestniť viac, potrebujete umiestniť ďalšie a ďalšie vlastne APčko. Limit APček v systéme nemáme daný. To znamená, viete urobiť ľubovoľne veľký obchod len pomocou toho, že budete myslieť na to, že na každých 2000 displejov potrebujete umiestniť jedno AP. Druhá dôležitá vec, na ktorú musíte myslieť, je, že jedno AP vie pokryť plochu niekde okolo 20-25 metrov. Aby sme boli krytí, keďže tam môžu byť nejaké rušenia, doporučujem každému užívať maximálnu vzdialenosť 20 metrov štítku od vlastne AP bodu. Toto už je náš editor. Ako môžete vidieť, viem tu vkladať rôzne informácie, viem tu využívať všetky tri farby, o ktorých sme sa bavili. To znamená, v prípade, že by som mal displej s tou žltou farbou, tak namiesto červenej dávam žltú. Viem dávať do obrázku priamo čiarový kód, alebo viem tam dávať QR-kový kód, s tým, že tam viem dať cenu, viem tam dať textové informácie. Všetky tieto informácie sú dynamicky. To znamená, v tejto šablóne ja len poviem, že tuto bude cena, tuto bude názov produktu, tuto budú nejaké dodatočné informácie a toto všetko vy, keď budete zakladať nový produkt, vy poviete, že tento produkt má cenu 6,99, iný produkt má cenu 25,99, tak automaticky, keď ten produkt dáte do danej šablóny, tak sa načíta s aktuálnou cenou, ktorú potrebujete. Mimo cenoviek viete náš systém použiť kdekoľvek inde. Určite napríklad ako menovky niekde v kanceláriách alebo napríklad štítky na posteliach v nemocnici. To využite samozrejme určite veľmi široké a nielen v obchodoch, tak ako to bežne dnes už poznáte. Párovanie medzi konkrétnym produktom a štítkom, ktorý je niekde umiestnený, je veľmi jednoduché. Každý ten štítok má takýto čiarový kód a pomocou neho vy systémovo poviete, že dané sériové číslo tohto štítku bude mať na sebe konkrétny produkt a už potom to APčko odosiela do ňoho iba tie informácie od toho konkrétneho produktu. Všetko ohľadom cenoviek som vám už povedal a tak mi ostáva nič iné, len sa vám poďakovať za to, že ste nás dosledovali až sem a teším sa pri sledovaní niekedy na budúce. Ahojte.